Dva neuveriteľné príbehy. Jeden sa stal, druhý nie. Dokážeš uhádnuť, ktorý je ktorý? V roku 2011 si istý muž z Austrálie kúpil starú skriňu na blšom trhu za $40. Keď ju doma otvoril, našiel vo vnútri starú plechovú krabicu. A v nej zlaté mince v hodnote viac ako $1,6 milióna. Predal ich, ale keď sa o tom dozvedela polícia, začalo sa vyšetrovanie. V malom meste na Slovensku sa muž vracal večer z práce, keď počul detský plač z kontajnera. Keď otvoril veko, našiel tam malého levíča zabalené v deke. Vraj ho tam nechal cirkus, ktorý sa cez deň presúval mestom. Muž si ho nechal a dnes žije v jeho dvore ako domáci maznáčik. Tipni si, ktorý je skutočný a ktorý som si vymyslel. Napíš do komentára